Najhustejšie obývaným regiónom v Prešovskom kraji je Prešovský okres. Má 91 obcí. Pred 10 ročiami však medzi ne nepatrila táto obec, Ľubotice. Bola totiž súčasťou krajskej metropoly. Samostatne sa tu volí samospráva až po roku 1991. Najprv na rannú omšu a potom k volebným urnám. Takto sa začal volebný deň nielen v Ľubotíciach, ale aj vo väčšine obcí na východe Slovenska. Najdisciplinovanejší voliči seniori sú vždy medzi prvými, ktorí odhlasujú. Za prvé 2 hodiny prišlo v Ľubotíciach až 10% voličov v 3 okrskoch. Voliť tu môže takmer 3000 obyvateľov. Ja už som to druhýkrát, lebo som išiel z obchodu pred 3/4 na 7. Sa zobudila s tým, že idem voliť a hotovo. Bola som na nákup a teraz idem domov. Toto považujeme za ako nepísanú povinnosť. V mestách prichádzajú ľudia priebežne, v Prešove je otvorených 80 volebných miestností. Najviac okrskov je na Sekčove, najväčšom sídlisku. Sme pristali, takže sme tu. Nevynechala som ani jednu príležitosť a jednoducho cítim tú potrebu. A keď chcem potom kritizovať, nadávať alebo sa vytešovať, tak aby som na to mala nejaký podiel. V Košiciach môže voliť takmer 240 000 voličov, v susednom Prešove necelých 87 000. No aj napriek najpočetnejšej skupine voličov vidiek vždy porazí mestá v percentách volebnej účasti. Ono je to dané aj takými jednak psychologickými, ale aj tými sociologickými determinantmi. V obciach predsa len taká nejaká susedská súdržnosť. Susedia sa kontrolujú, bol si voliť, nebol si voliť. V desiatkach obciach na východe nemajú dosluhujúci starostovia protikandidátov. K ich opätovnému zvoleniu im napríklad stačí len jeden hlas, aj ten ich vlastný. Diana Murdziková, RTVS.